Takže čaute, vítam vás u nového videa a dneska vám tu ukážem, že ako som si ja vytvoril logo a kľudne si ho môžete aj vy vytvoriť na YouTube, keď začínate. Takže otvoríte si Google a napíšete tam LOOKA, bude vám takáto stránka, tak kliknete na ňu, pôjdete sem na link hneď prvý. Tu si dáte company name, že ako sa chcete volať na YouTube napríklad, ja sa volám FIFOFZ, tak si tam dám FIFOFZ, get started a potom tu si mám vybrať, že čo je proste, že s čím sa chcem zaoberať ako keby. A to je jedno, čo si vyberete, ale podľa toho, že ktoré si vyberete, tak také symboly vám to vyhodí. Takže ja si dám tuto 3D printing, a dáme continue, takže máme si vybrať nejaké logá, ktoré sa nám páčia. Dobre, môžeme ísť ďalej. Tu si máme vybrať color you like, takže farby, ktoré mám rád, alebo čo by som chcela, aby boli na tom logu. Tak ja si dám blue a dajme green. Continue. Tu je company name a the slogan. To je napríklad, že čo chcete mať pod tým. Ja tam mám FIFOFZ a vítajte, dajte odber. Tak aj sem dám to isté. No, tu si máme pick some symbol types. Takže aké symboly by tam mohli byť? Abstraktné by som dal. Gear. Dobre, continue. We are generating some logos. Aha, už nám to aj vytvorilo. No a tu si stačí len vybrať, ktoré sa vám páči. Je tu 1 500 000 obrázkov a môžete si dať aj generate more. Je tu strašne veľa obrázkov, takže máte možnosti. Ja si vyberiem asi toto. No a keď máme vybraté, tak potom si môžeme meniť aj tu si môžeme meniť backgroundy, že v akej farbe. Ja si to dám do takejto modrej. Potom môžeme name, že aký font chceme. Ja si dám tento font napríklad a na vítajte, dajte odber, dám tento. Dobre, teraz tento symbol si tiež viete vymeniť. Napríklad tu je plamienok, potom kocka, proste všelijaké tvary tu máme. A ja si vyberiem asi toto. A dám si to do sivej farby. Dobre, a tu si môžeme meniť aj pozíciu. Tu si dáte tak, dáte si pozícia tohto, position a horizontal position, to pôjde do boku. Potom tu máte vertikálnu, to pôjde dole alebo hore. Ja si to dám sem a dám si to asi takto na kraj. No a teraz, keď máte toto vytvorené, tak ja si to zväčším. Teraz, keď to máte, tak si tu, ja to robím tak, že ja si to screenshotnem, takže dám si Windows, Shift a S a vyskočí vám takáto paleta. No a tuto s týmto krížikom začnete ťahať, že čo chcete, aby vám to odfotilo, že neodfotí vám to celý obraz, len to, čo chcete. No a teraz vám to odfotilo, tak ja z tohto výjdem teraz, idem do prieskumník, obrázky, snímky, obrazovky. Tu ju máme. No a tu si môžeme dať môžeme zväčšiť alebo zmenšiť, ako myslíme.
A ja si zvyknem dvakrát spraviť, aby to bolo fakt, že dokonalé, že aby tam neboli tieto biele čiarky. Tak keď to máme takto odfotené, tak ja si zvyknem ešte raz, aby to bolo presnejšie. Tak. Dobre, teraz môžeme ísť naspäť do Google. Dáme si nové. Pôjdeme na svoj YouTube kanál. Tu máte svoje logo proste. Dáte si túto kamerku, potlačíte. Vybehne vám toto. No a tu si môžete dať zmeniť. Ja si dám, že zmeniť. Dám tam toto. Otvoriť. Teraz to tam napasujem, ako to chcem mať. Takto. Hotovo. Máme to tam. No a môžeme dať zverejniť. Smedy boli zverejnené, prejsť na kanál. No a ako vidíte, tak ani mne to nechce nejako ísť. Tak si to ešte raz tam skúsim dať. Dám zase zmeniť, toto otvoriť. Hotovo. Zverejniť. Tu nám teraz vyskočí, že prejsť na kanál. Prešiel som a ešte stále tu je tá stará profilovka, tak skúsim refreshnúť. A už mám to tu aj naskočilo. Super. Takže takto si môžete vytvoriť svoje logo. No a keď chcete túto lištu, túto hore, aby ste to tam mali, tak tiež poďme naspäť na loka. Tu si už dajte celý background a skúsime nájsť niečo široké. A ja to roztiahnem. Tu máme ďalšie verzie, keď si to chcete zmeniť. No a keď to chcete hore, také veľké, tak by som odporúčal niečo takéto podobné. No a teraz si ideme tiež zmeniť ten font, aby to sedelo s tým, čo máme na YouTube, na profilovke. Tak, tomuto farbu zmeníme do tejto metalízovej. Super. A kľudne môžeme dať aj inej farby. Napríklad môžem dať aj takejto. Tak, a takto keď to máte, tak ešte si môžete posunúť tieto obrázky. Proste ja si to dám sem hore. Zväčšíme to. No a keď to takto máte, tak kľudne sa s tým môžete aj dlhšie pohrať. Tiež si dáte, aby ste tam nemali toto modré, tak si kliknite tu na background. No a teraz si to môžete screenshotnúť. Zase Windows, Shift a S. No a teraz to screenshotnete. Tak, ono sa vám to uloží. Prídete na YouTube. Tu si dáte tiež na tú fotku. Kliknete na zmeniť. No a tu už nám vybehla táto snímka. Obrázok musí mať aspoň 1024x576 pixelov. Takže keď vám to ukáže toto, tak choďte do snímky obrazovky, tuto do priečinkov, kliknite na to. Dáte si zväčšiť. Tak zase screenshotnite Windows, Shift a S. Tak. Dáte zmeniť. Snímka obrazovky. Tak. A tu vám ukáže takéto, že viditeľné v počítači, viditeľné v televízore a viditeľné vo všetkých zariadeniach. To viditeľné vo všetkých si dáme takto asi. Tak. Dáme hotovo. Máme to tam a môžeme dať zverejniť. Prejsť na kanál a už vidíte, že to mám nastavené.
Takže ďakujem, že ste si toto video pozreli a keď vás zaujímajú ešte ďalšie tutoriály ohľadom YouTube, kľudne mi napíšte do komentárov a ja z toho môžem spraviť nejaké časti ďalšie, napríklad keď sa vám to bude páčiť. Keď sa vám toto video páčilo, tak mi hoďte like a keď ma chcete podporiť v tom, čo robím, tak mi hoďte odber. A ďakujem, že ste toto dopozerali a čaute.